Czego bego? My sme sa my vás vítame u ďalšieho dielu zo série Football Legends. Takže my si to hneď ideme zahrať. Sme za Real Madrid a ideme... vieš, jo, dal som easy win. Why not easy win? Nie, easy win. Ty vole, ty jaká? Ty vole. Plešina tam hraje. Plešinka. Plešinka za Srebro. Inteligencia. Rip plešinka. Ale sa to laguje, zase mi tu povyťahovali káble. Káble mi povyťahovali. Skoro. Ne, chytaj. Dobre, chytil som to. No tak to je krivota prvej Plešina, triedy. čo tam robíš? To je krivota prvej triedy. Ja si ťa milím. Ňau. Som nedal ešte. Nechytaj. Tak sorry za to, že som chytal. Ty, mohol by byť gol. O! 3-1 sme vyhrali. Čo som Tak nedal? ako má nožné. A to klasika. Klasika chilla. Meka. Nahajka. Nie, využijeme Ideš. mega kop. O, easy winner. Podľa mňa toto video budeš dlhšie editovať. Než tamto predtým. So true. But I don't know. No, jaký vinkel, ale dohora, lol. To bol, kam to bol Sky Vinkel, to bol normálny Sky Vinkel. I am the one your son don't need a gun to get respect up on the street. Double kill? Kill akože? Koho si zabil? Koho si zabil? Priznaj sa. Ja som inteligentný, som zliečil. Plešinka to chytala, vychytala to Plešinka. Inteligentná liga. My sme vyhrali, bebe. Čo? Kosta. Kostlivec! To Kosta, Diego Kosta, vole. Ty vole. Poďo, ty vole. Ja si nemám na toho zvyknúť. Ty vole. Inteligenti. I am the one. Ja som Real Madridari. Ty! Počkať. Dobre, no tak sme museli na chvíľku odskočiť. Odskočiť si na veci. Ja. Jaký chill. Malý chill. Jaký chillak? Ne, Plešinka to za... Ne, už to nie je Plešinka. Už to je obom. Illuminati. Ale sa krásne ruky. Oooo. Videl si ten rush? Poď teraz. Easy win, teraz ty. Keď sa mi to podarí, lebo podľa mňa nie. Dobre, presne sa mi to nepodarilo. Easy win. Ja neklikam L-ko. Jaký easy win. Oj. Demizujeme s týmito inteligentami. Jaký lák! Ako šťastie myslím bolo. Že si dostal lag. Easy. Ideš super. Kliem bránu. Kopnem. Ja zle kopem. Kopni to. Ty vole, to bola úplne. Ja som Ronaldo. A my vyhrávame. Ja som vôbec nevedel. Wow. Easy winning base, easy win. Hej, toto by som sa potom zaregistroval. Lebo tam máš, ty budeš mať super shot a teleport shot na polovicu. A ty čo budeš mať? Hej, nové dačo. Semifinále, wow. No. Dúfam, že nás počujete dobre. Ale nejaké ticho sa furt snažíme.
ty vole, plešinka upečí. Nie, plešinka tu už není, škoda. Plešinku jsme už porazili. O, plešinka to armie. Ňau, Plešinková armie. Najlepšie využite kopu na svet. Robí srandu. Nope. Jak si kopete? We wish you a Merry Christmas, we wish you Ne, a brať Merry mi kopání, nebudem Wish you plakať. a Merry Christmas. No, my Čo my prehrávame 2-0? Neboj sa, to mám ešte v cajsku. No ideš. Mega nigga. Easy a teraz ty, využi to. Kryjem ťa. Vyvyššia a nedám go. Vyvyššia. Ja to nebudem používať, lebo ja nikdy nedám go s tým. Ja mám takú Inak vyjde. blbú schopnosť. Celkom. To len... My si kopeme, nechaj. Ne, mal som nás nechaj. Gaj, pozeraj! Nie. Musíme dať go. No, no. Skoro nám vyšiel bait. Ty vole! Dobre, ja som sa skryl do vrany. Nope. Tam. Vyrovnalo sme to. Kečko nevyužívaj. Alebo aspoň tak nie teraz, no. Ne! Musíme dať gól. Teraz, alebo niekde. Teraz, ale nie. Ne, ešte. Dobre! Ja som ten Ja som dal smeč. Tam sa natlačil do brany Kamo, úplne. 1 sekunda predtým a som dal gól easy win. No, pána. Že môžeš, stoj len v brane, ja sa o to celkovo aj postarám. Keď sa na poznávam, posuniem. Dať je krivý, ak neviem čo. 2000 year, moment later. Nope. Keby Jaký Winkel? si dal. Skoro. Winkel nebol. On je skoro. Nope. Nope. Tralalalala. Ojojoj. Kamo, Daj super nig. Mega niga. Jak to? Keď príde na teba lopta hneď. Down. Down, Vyvyšujem. down. No. Kamo, to si nakon dobre využil. To sme na druhom mieste zatiaľ, alebo najhoršie miesto, na ktorom môžeme byť, je druhé. Keď toto tu prehrajeme, no tak sme na druhom, keď toto vyhrajeme, no tak sme na prvom. Iné kafe, ty vole, to ten maje... Happy New Year. Shut up. Kamo, Kamo, to som lepšie využil. what? To si zle využil. Poď. Turned off what? Slow clap. Dúfam, že do poločasu to stihnem nejak. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. V poločase určite máme možno. Určite. Mega giga. Hej, počkaj si na rozohranie polčasu, aby si mohol zobrať ten mega shot. Ubrám to tam. Zdržuj ich. Was. Red die. Asi tam zabudol dať do bývalého videa toto Vastit. I am the one. The good respect. Oh no. What the hell? You need it. Ja neviem čo, je to malo. Hovorím to len zo stresu. Zo stresu. To hovorím všetko. Klikám do klávesnice. To som si všiml. Chceme práca dáke, ale to je ne. Nope. Ball goal! Dobre, máme aspoň jeden. Toto bude Illuminát. Práve. Aspoň vieme, kto je Illuminát. Illuminát je táto. Nahrajme aj Mega Niga. Gen! Skoro. Skoro! Ja vás nepustím. Dobre. Nedám vám. Ja ty nemôžeš dať. Ja ti napríklad... Can fly. I believe I can
No takže, ak sa vám video páčilo, dajte like. A dajte like za to, že sme na prvom mieste. Áno, hlavne za to. A nezabudnite hlavne na odber. My sa s vami lúčime a... Čus.